Takže máme tu pána Urička, sme krátko po finále Pro Show. Chcela by som sa opýtať váš názor na výsledky, čo sa týka hlavne bikín ako prvé a vlastne čo sa týka aj výsledkov celkovo. Ja som bol trochu prekvapený aj sklamaný z výsledkov bikín. Ja som to mal úplne ináč. Ale je fakt, že ešte je tu taký subjektívny faktor stále v rozhodovaní bikín. Ja som napríklad Nikolu videl o mnoho vyššie, doslova najvyššie, takže... Včera sme počuli názory iných rozhodcov, práve preto sme sa divili, že takto to nakoniec dopadlo. Tak tí rozhodcovia asi nepovedali pravdu potom, lebo bolo iba 7 rozhodcov, tak si to môžete ľahko spočítať. A čo, ako hodnotíte túto súťaž? Súťaž bola veľkolepá, vrátane toho britského šampionátu som bol milo prekvapený počtom účastníkov, ale aj kvalitou. A čo sa týka pro súťaže, tá bola takisto veľmi kvalitná. Tiež niektoré boli výsledky také zvláštne, ale tak bolo na 7 rozhodcov, tak nejak to dopadlo. No. A čo hovoríte na Šona Rodena? Menší objav? Tak Šona Roden je fantastický, on sa od minulého roku veľmi zlepšil. Dneska nebol v tej top forme, trošku bol taký mekší, ale tak už má veľa súťaží za sebou, ale aj tak tam vynikal. Čo je u neho zaujímavé, že má veľmi úzký pás. K tomu mohutnému telu neuveriteľný kontrast. A tak by to malo byť v kulturistike. A čo by ti na 4. miesto, čo sa týka Roberta Pietrkoviča? No ja poviem o tom, ja som mal Roberta 3. A myslím si, že tak mal aj skončiť, pretože bol ďaleko ostrejšie, lepšie pripravený ako Tony Freeman. Tam podľa mňa to netreba žiadny komentár. Tak ja vám ďakujem ešte veľmi pekne, prejem vám príjemný večer a uvidíme sa v Prahe? Uvidíme sa v Prahe, ja tam viem rozhodovať. Ďakujem pekne. Takže sme krátko pro finále, tvoja prvá súťaž, Nikolka. Gratulujem ti, skončila si na 4. mieste. Ako sa cítiš, aké máš pocity? Tak cítim sa dobre, ja som sa myšla s tým, že vlastne naozaj to prvá profi súťaž, že dostať sa len do finále je úspech. Aj keď nás bolo málo pretekárok, boli to kvalitné pretekárky, či domáca Michelle Brennan, alebo naozaj známa bikini profička Noemi Olach. Takisto tam bola nová Tania, ktorá teraz mala celkom, respektíve veľmi dobré umiestnenia na amatérskych súťažiach, takže bola vo forme a ťahala šnúru. Ja som spokojná so 4. miestom, s tým, že to bol naozaj prvá súťaž. Určite ma to motivuje ísť ďalej. Mrzí ma, že to nebolo to 3. To by som sa tešila, ale... No, videli sme to sklamanie niektorých okolo. Všetci sme dúfali, aby to bolo top 3. Toto mňa najviac mrzí, že všetci aj tu, s ktorými sme sa rozprávali, ale všetci vlastne, ktorí mali k tomu čo povedať, tak boli takí, že wow, čo štvrtá. Tak toto je to, čo mňa tak trošku mrzí, že v ich očiach to videli inak a sú to ľudia z branže a teda rozmýšľam nad tým, teda, čo sa stalo. Ale myslím si, že 4. miesto je fajn, teším sa, máme pred sebou Prahu. Určite musím priznať, že aj teda tie ceny, ktoré my tu získavame, tak to 4. miesto je to úplne niečo iné, tá náplasť tam je, nech si hovorí každý, kto chce, čo chce, ale ja som bojovník a dúfam, že v Prahe dopadnem lepšie, keď tam bude väčšia konkurencia, je to väčšia súťaž, takže treba dúfať, zlepšiť formu, úsmev na tvári a bikiny do toho. A okej, okay, a ešte vlastne, keďže vieme, že bude súťaž na UCI týždeň, ale prezrad nám, čo bude to aj dneska také akože happy meal? Ideme teraz prvýkrát sa napapať, takže dám si nejaký jeden burger, dovolil mi tréner Majko, že choď, daj si jeden burger, ale bez hranoliek, takže ideme na burger. Okay. Ďakujem ti pekne, ešte raz gratulujem. Ďakujem, majte sa. No, takže máme po súťaži, čo ideš robiť aktuálne, prezred nám. Aktuálne sa tak balím na zajtra, aby som toho nemala veľa, triedím špinavé veci a robím poriadok ako správna žena. Čo to máš v posteli? V posteli mám papanie, večeru, mám dovolenú jednu normálnu večeru, tak sa teším. No čo je to normálna večera? Mám kúra s rýžou, ale nie na vode, ale normálne z reštaurácie, takže... Taká polodieta, ale teším sa. No počul som, že zajtra ideš fotiť, či čo? Oslovili ma z anglického Flexu, čo sa teším. Povedali, že som sa im páčila veľmi. Len bohužiaľ letí tam lietadlo a musím odletieť, takže nestihnem to, ale vymenili sme si kontakty.
posledný možný termín, ktorý som ja stihla, mi vyfúkol Flex Luis, takže som nechcela povedať priezvisko, že to je asi každému jasné, ale tak Flex Luis. Ale tak chápem, že ho uprednostím predo mnou. Keď si mali vybrať, ale tak vymenili sme si kontakty, tak snáď nejaký shooting spáchal. Bolo by fajn byť v tom časáku. Uvidíme, že čo. Čo hovoril Majo na to štvrté miesto? Tak to, čo by napísal do kamery, povedať nemôžem, ale sme naštvaní, no však ideme viac makať a bude snáď lepšie. Teraz sa sústredíme na Prahu, tam dúfam bude lepší výsledok, rozprávala som sa aj s rozhodcami, že čo a ako, uvidíme. Zmeníme plavky, zmeníme trošku, neviem čo vlastne na tých 6 dní zmením, ale tie plavky určite. A pôjdem viac taká kľudnejšia, no bolo to také to poprvé. Takže ja si myslím, že to bolo fajn na to 4. miesto. Počúvaj, ty si dostala nejakú výhru, nie? Či čo? Či čo? Či ak? Dostala som výhru, no. No ukáž. Nemáš to ten bagel. Čiže $1,250 a pre... Aha, Veterníková. No. Takže ty si Veterníková. Ja som odteraz Veterníková s dvojtým V, ale inak Veterník je na Luniči College, takže možno nejaká asociácia, ale nevedeli ma napísať. Na budúce už sa predstavím asi bez ova a normálne im to vyspelujem, lebo mali s tým problém. No tak prvýkrát je prvýkrát, tak snaď sa dobre zapíšem a budú si potom to moje meno pamätať. Ale nerada by som ostala každopádne Veterníková, znie to tak tučne. Tak dúfajme, že nie naposledy. No, takže tak. Takže prvýkrát bez pohára, bez medaile. Vlastne ani druhé, ani tretie miesto nemali. Iba prvá Michelle získala takú vázu, alebo čo to bolo. A ostatní iba šeky. Ako, nedbám. Tak by som povedala, nedbám. Každá koruna poteší, nie? Každá koruna poteší. A zajtra máme s Islab s týmom. Oni majú teda žranicu za moje peniaze a... Normálne, kamera mi vypadla z ruky od radosti. Ja sa budem na nich len pozerať, lebo jedno jedlo stačí. Pozdravujem inak Jakuba, chyba že mám tu. Nespomínala som ťa ešte v žiadnom z videí, takže pozdravujem Jakuba Kopčeka a celý Islabs team, ktorý... Vidíte sa v Prahe. Áno, áno, ktorý tu nebol. Vidíme sa v Prahe, teším sa na vás. A pozdravujem všetkých, kto mi fandia a maminu, ktorá ma doma čaká a všetkých, ktorí mi fandíte.